Milujem tiramisu, takže samozrejme na mojej dinner party nemohlo chýbať. Konečne som našla ideálny recept a dnes vám ho ukážem. Začala som tým, že som si pripravila silnú kávu. Tento krok som urobila ako prvý, aby stihla úplne vychladnúť, kým do nej budem namáčať piškoty. Potom som si oddelila bielka od žltkov. Bielky som vyšľahala s 1 lyžicou cukru, kým nevytvorili tuhý sneh. Správne vyšľahané bielky spoznáte tak, že sa po otočení misky ani nepohnú. Ďalej som vyšľahala žltky so zvyšným cukrom a štipkou soli, až kým neboli svetlé a krásne nadýchané. Pôvodne som chcela mascarpone vmiešať ručne, ale nakoniec som použila mixer. Stačí ho šľahať len krátko, kým sa mascarpone so žltkami úplne nespojí. Ak sa mascarpone dlho mieša, začne byť krém príliš riedky. Do tejto zmesi som najskôr pridala asi 2 lyžice vyšľahaných bielkov a veľmi neopatrne ich vmiešala. Krém sa tým trochu zriedi a zvyšné bielky sa tam potom zapracujú oveľa jednoduchšie. Tie som už len veľmi jemne vmiešala stierkou, aby zostali čo najviac nadýchané. Vďaka tomuto vznikne krásne ľahký krém. Ja som použila naozaj silnú kávu, takže som ju ešte trochu zriedila studenou vodou. Piškoty som vždy len krátko namočala z oboch strán, aby neboli príliš rozmočené. Do hlbokej misy som uložila prvú vrstvu piškot a natrela na ňu polovicu krému. Pokračovala som druhou vrstvou piškot a aj s zvyšným krémom. Stále sa mi ešte nepodarilo nájsť misu, do ktorej by piškoty sadli úplne presne, takže si asi budem musieť zaobstarať takú, ktorá je špeciálne na tiramisu. Vrch som uhladila a tiramisu odložila na deň do chladničky. Kakaom som ho posypala až tesne pred podávaním, aby v chladničke nenavlhlo. Toto bolo bez preháňania najlepšie tiramisu, aké som doteraz pripravila. Z mojich predchádzajúcich pokusov som mala z tohto dezertu celkom rešpekt, ale nakoniec sa zo všetkého jedla na mojej dinner party zjedol ako prvý. A čo vy a tiramisu? Ste na tom podobne ako ja? Dajte mi vedieť do komentárov. Pa pa!